tu mám ako... Vrhnem sa na dekoratívnu kozmetiku, pretože tej som sa pozbavovala za posledné obdobie dosť. Prvé produkty, ktoré si tak zoberiem, budú podkladové bázy. Všetky tri, tieto, ktoré vám chcem ukázať, som nedopoužívala, ale už sa ich zbavujem, pretože už ich mám dlho a minule som skúsila si ich naniesť a už skrátka nefungujú tak, ako by mali. Táto Dermacol čierna je zmatňujúca, je príjemná, fajn. Tohto treba nanášať skutočné minimum, ak toho nanesiete veľa, tak sa vám to bude žmolkovať. Táto podkladová báza od Alciny je veľmi príjemná, je to taký úplne ľahučký krémik, robí tú pleť takú kvázi, že je trošičku zhydratovaná, ale je aj trošku zmatnená. Viem, že tieto dve tvrdenia si vzájomne odporujú, ale skrátka toto sa mi veľmi páčilo a prišlo mi to ako taká ideálna podkladová báza pre vizažistky, lebo viem, že oni zvyknú skôr používať také krémikové veci, ktoré tú pleť trošku aj zhydratujú a dodajú jej tak život. No a túto bázu od Catrice, tento Instant Blurring Stick, je to proste taká tyčinka, ktorá mala akože vyhladzovať pleť, zmatňovať, toto mi vôbec nefunguje, vôbec sa mi to nepáči, takže sa toho už zbavujem. A tiež to už mám asi rok, takže som zistila, že už som to ani nepoužívala za posledné obdobie, tak som vyhodnotila, že to už musí ísť preč. Minul sa mi už môj Estée Lauder Double Wear Makeup v odtieni 1N0 Porcelain. Bola som síce teraz v Londýne, nekupovala som si na letisku však ďalší, lebo mám make-upu aktuálne veľa, chcem najprv domíňať Kat Von D make-up, ktorý už bude mať inak čoskoro 2 roky, ale už je ho tam skutočne maličko, čiže keď domíňam ten, tak si asi najskôr buď kúpim ten, alebo znovu Estée Lauder. Ďalej som minula tento korektor od značky P2, tak som sa dozvedela nakoniec, že toto je tuším nemecká značka. Veľmi vysoko krycí, veľmi príjemný, podobal sa mi v niečo možno na Catrice Camouflage, ale skôr iba tými krycími schopnosťami, čo sa tej hutnosti, tej textúry týka, tak toto rozhodne bolo ľahšie. Veľmi príjemný, ako keď sa niekedy dostanem znovu do nejakého Rossmanu, bude tam táto značka, je možno, že si znovu kúpim tento korektor, pretože ten bol fakt skvelý, rada som ho používala. No ďalej sa mi minul tento minerálny púder od Art Deco, ja som tento mala z výmeny a on bol na mňa tmavý. Ja som túto urobila nejaký mix, ani neviem čoho všetkého možného, viem, že som tam dosypala nejaký môj bloody púder od Annabelle Minerals, neviem, či som tam ešte nedosypala minerálny púder od Mary Kay, skrátka bol to veľmi zvláštny mix, ale to bolo skvelé. Veľmi krásne zmatňoval, úžasne kryl to, akože ja keď som mala nejaký problémový nos, že mi na ňu nechceli držať korektory, púdre, skrátka, že bol, tá pokožka tam bola nejaká podráždená. Nanesla som toto a ten nos akože držal celý deň, takže neviem, či to urobil ten mix tých rôznych púdrov, čo som tam spravila, alebo aj samotný ten púder Art Deco je dobrý, ale toto bol konturovací púder od Mary Kay. Už to ani nevidím na tej zadnej strane číslo, ale bol fajn a ten som mala už dlho, takže som ho minula. Na oči podkladová báza od Dermacol. Viete, že tuto som už chválila, že z drogerie je to jedna z tých lepších báz, čo mne drží na viečkach. Tento pudrový tieň od Alciny som úplne neminula, ale ako môžete vidieť, tak sa mi celý tak porozbíjal, toto sa mi rozbilo, že už je to pre mňa nepoužiteľné, ale ináč bol skvelý, ten odtieň bol krásny, rada som s tým robila takú rozmazanú linku, veľmi rýchlo som s tým bola ráno naličená, ako už bolo to celé super, len už je to fakt také rozbité, že sa s tým nedá pracovať. Táto linka od NYX Strictly Vinyl nie je domíňaná, ale zbavujem sa jej, lebo je úplne hrozná. Skrátka praská, flakatí, nie, takže to som tiež sa rozhodla, že ju posúvam, vyhadzujem alebo čokoľvek, lebo s tým sa nedá dobre líčiť. Na obočie som minula túto ceruzku od Trendy Wrap Brow Liner Waterproof. Na jednej strane v podstate je taká ako keby slzička s takou voskovou ceruskou, na druhej strane je kefka. Veľmi príjemné, ja mám takéto tie voskové cerusky veľmi rada, mne je s tým proste dobre drží obočie, mám to veľmi rýchlo vykreslené, takže mne to vyhovuje. Od Etude House mi došiel tento Tint My Brows Gel, je to taký ten gely, ktorý si nanesiete na obočie, mali by ste ho nechať zaschnúť, neviem ako dlho, ako len chcete. Potom to v podstate celé viete zlupnúť a máte zafarbené obočie, ktoré by malo vydržať tak zafarbené cca 3 dní. Je to niečo také, čo má aj Maybelline to Brow Tattoo volačo. V podstate je to úplne okopírované od korejských značiek a tento som mala veľmi rada. Toto bol nejaký veľmi tmavý odtieň, Grey Brown 3 a mal studený podtón, lebo v tých korejských je veľmi problém nájsť studený podtón, takže ak hľadáte takú tmavú hnedu,
A pozrite túto trojku, Grey Brown, ten bol super. No a minulo sa mi neskutočne veľa špirál, akože wow. No, začne prvou, táto od Fridolin sa mi nepáčila. Kevku to má takúto, ale ako vidíte, strašne obrovské kusy to berie a celkovo ani tá náplň, neviem, táto Freedom mi nesadla. Od Maybelline tu mám túto Classic Volume Express, bola celkom príjemná. Od Maybelline tu mám ešte túto Great Lash, ale tu som používala iba na spodné mihalnice. Ona má aj takú kefičku, takú skôr minimalistickú, na horné mihalnice mi to nerobilo pekné riasy. Ďalej, minula som aj Pupa Vampku, znovu som si ju zvykla používať a mám ju rada, ona robí fakt také tie mihalnice zahustené úplne, také fakt, že nie že trsové, ale no sú také zahustené. Vypoužívala som tiež You Better Work od Essence, túto špirálu mám veľmi rada, veľmi je príjemná takáto kefka, ale veľmi rýchlo mi vždy aj vyschla, keď som ju mala, ale je ináč super. Ďalšia špirála, ktorú som minula, je od Yves Rocher a táto je úžasná, toto je jedna z mojich najlepších špirál. Kefku má v tvare presypací hodín a je skvelá, táto mi robí tak krásne riasy. Tu milujem. Ďalej na pery tu mám takýto ako keby zmatňujúci lesk z Avonu. Toto je bolo hrozné, toto tak smrdelo na perách, proste ani sa mi to nepáčilo, toto vôbec akože, ale akože párkrát som to použila, vôbec som to celé nespotrebovala, to ide preč. A mám tu ďalej tekutý rúž značky Sin Skin, a ono asi ani dobre nevidíte, čo to je zač, je to taká studená rúžová, taký studený rúžový otieň, a je to ináč teda poľská značka, kúpila som to aj v Poľsku, keď som bola. On bol veľmi príjemný, nevydržal síce veľa, ale na perách bol taký, že ste ani nevedeli, že máte rúž, žiaden nejaký, že by zbytočne vysušoval, zmatňoval, celkovo veci od Sin Skin sa mi páčia, pôsobí na mňa ako taká lepšia drogerková kozmetika, takže ak máte možnosť, tak sa po nej obzrite. Už som sa rozhodla zbaviť sa aj tohto Lip Couture rúžu od LA Splash a fakt sa musím priznať, že tento rúž mám doma už asi 4 roky, ale s tým, že ja som ho strašne dlho nenosila. Minule som proste si zas upratovala rúž a pozriem na to, že bože, tento rúž už mám strašne dlho, že toto už nebude dobré, takže už ho vyhadzujem. On už je strašne smrdí, ale ten odtieň je brutálny a takýto fialový rúž som odtedy ani nenašla, fakt, že ten odtieň je nádherný. Odtieň je Hidden Desires. No a tiež sa zbavujem rúžu od Milany. Toto je odtieň 14 Devotion, je to úplne silno tmavá, bordová, burgundy. Tento rúž už mám tiež totiž dlho, tiež som ho nestihla celý spotrebovať a už tiež skrátka nebude dobrý, takže toľko asi k mojim rúžom. Pozvolna prejdem na starostlivosť o pery. Spotrebovala som tento taký vianočný balzám od Kiehl's. On je červený, čiže je netonovaný. Je taký, že čo ja viem, akože neurazí, nenatchne, veľmi nemám rada tonované balzámy. Tak tiež sa mi minul aj tento bananíkový balzám od 183 Days a toto bolo celkom akože príjemné. Avšak drogerkový balzám mi vyhovuje oveľa viac, tento od Balei. Je to taká makronková edícia, kde kúpite vlastne tri ako keby tieto makronky v jednom balení. Ináč ono je to dosť veľké toto. A tieto balzámy sú úžasné. Napriek tomu, že sú voňavé, väčšinou mám dojem, že také veľmi extrémne parfumované tie balzámy nehydratujú dobre, tak tieto hydratovali všetky, tie boli fakt super. Ale najlepší balzám na pery, ktorý z týchto spotrebovaných, ktorý tu mám, je tento od Pleva. Pleva to je česká medová značka a toto bolo veľmi príjemné. A pri balzamoch na pery mám dojem, že skôr tieto prírodnejšie záležitosti robia perám lepšie, alebo aspoň moje. Ďalej tu mám dva laky na nechty. Bílý lak na nechty nosím veľmi rada v lete. Dala som si ho toto leto, už som zistila, že on už nie je dobrý. Je skrátka úplne taký gumový, dlhotrvá, než zaschne. Potom sa normálne robia do neho rýhy, čiže už nič. A takisto aj tento odtieň od Maybelline. Je to, že 476, neviem, či ho ešte majú, ale tento lak je brutálny, mala som ho veľmi rada. On je taký, že nenápadný a síce nápadný, skrátka fakt, že ten odtieň veľmi dobre vyzeral. Akože ozaj, že toto normálne asi pôjdem pozrieť, že či ho znovu nemajú, lebo ten som veľmi rada nosila. Minula som taktiež aj tento odlakovač od Evelyn 8 v jednom, ktorý bol super a odlakoval skutočne rýchlo a veľmi dobre, takže ten by som si možno aj zaobstarala znovu. Už keď som sa dotkla tých nechtov, tak prejdem na telo. Začnem produktom, ktorý osviežovač a je to tento eukalyptus od Nobilistilia. Skvelá vec. Ja milujem vôňu eukalyptu a s týmto som si prestriekávala všetko okolo seba, keď som nemohla dýchať. Najlepší spôsob, ako som prišla na využitie s týmto osviežovačom je to, že som vždycky trošku normálne vyliela do takej zmesi, keď umývam podlahy a tam proste vždy dávam taký prípravok na podlahy, vždy trošku octu a vždy trošku eukalyptu. To do
brutálne rozvoňalo celý dom, akože to si asi normálne kúpim znovu, skvelá. Ďalej tu mám aloe vera gel, ktorý som však používala ako gel na vlasy, pretože vždy keď si urobím nejaký cobal alebo niečo, mne tieto kraťuličké baby vlásky vždy strčia ako antenky všade, takže ten aloe vera gel mi ich veľmi dobre pomohol skrotiť. Mám tu ďalej zubnú pastu Farmacy, ktorá bola veľmi dobrá, táto nebola penivá, môjmu mužovi toto nejako veľmi nesedelo, ale mne sa páčila. Dva deodoranty od Olival, ktorý už ten obal vyzerá veľmi katastroficky. Zopakujem to isté, čo som hovorila o ňom v minulosti. Samotná náplň je skvelá, ale fakt by mohli zmeniť ten obal, pretože ono to má vlastne takéto hrdlo a fakt nie je jednoduché, už keď ste na konci, to stlačiť tak, aby vám vlastne ten produkt dotiaľ vyšiel, aj keď už teda tam stále ešte niečo je. Takže ja by som toto trošku zmenila, ten obal, ale ináč samotný produkt je super. A môj najobľúbenejší prírodný deodorant od Nobilis Stevia, šalviový, proste toto je fakt pre mňa topka, ktorý stále používam, milujem ho, odporúčam. Ďalej tu mám potom niečo takéto od Bevola, to je značka, ktorú nájdete špeciálne iba v Kauflandoch, pretože je to ich podznačka, niečo ako Lidl má to Cien alebo Cien. No a toto je ľahký krém na tvár, ale ja som ho nepoužívala na tvár, lebo bol hutný. Používala som ho na ruky, na nohy, bol super. Telové maslo od Naturebox, skvelé, toto je, no poznáte telové maslo, oni sú také hutné, ale skutočne dobre hydratovalo, vôňa taká príjemná, toto sa mi veľmi páčilo. Ďalšie telové mlieko, ktoré tu mám, je toto od Olival. Olival je ináč prírodná značka, telové mlieko Čarobno, je to chorvátska značka, slamienková kozmetika, niečo také. A toto bolo príjemné, toto bolo tekutejšie. U mňa asi veľmi závisí. V zime mi vyhovujú telové krémy, niečo skôr na tento štýl, že také hutné, čo si myslím, že dosť prirodzené, že asi vtedy človek má potrebu tú kožu ozaj, že dávať na ňu hutné veci a skutočne ju hydratovať. V lete mám radšej niečo také, toto bolo veľmi také príjemné mliečko, dobre to hydratovalo, ale skôr také ľahučké, takže to sa mi tiež veľmi páčilo. No, minula som aj tento gel proti celulitíde od Erickson Laboratórií. Toto je prvý gel v živote, ktorý nebudem tvrdiť, že zabral, ale robil také veci, že to som ešte nezažila. Aj keď som si ho naniesla asi prvé 3 razy, tak som si myslela, že normálne mám naň alergiu. Ja som to hovorila aj tej kočke, ktorá robí školenie Erickson Laboratórií, že počúvaj, že ja ten celulitid nemôžem používať, lebo ja mám proste na to alergiu. Ona sa ma začala pýtať, že ako sa to teda prejavuje, alebo že čo si myslím, že sa stalo. Tak som jej hovorila, že tak vieš, ja si to naniesiem a že za chvíľku ja cítim pálenie, normálne sa mi urobia všade červené flaky. Páli to, svrbí to, ja neviem čo so sebou, a ona mi povedala, že to presne ten gel má robiť. A ja že, čo? Ja hovorím, že ale tak to je trošku nepríjemné. A ona mi tak hovorí, že ale keď chceme asi, aby takáto kozmetika proti celulitíde skutočne fungovala, tak by ten účinok tam mal byť citeľný. Takže ono to fakt normálne, že páli tá pokožka. Ako ja nehovorím, ono to prešlo, ale trvalo to fakt dobrých 15 minút, že to nebolo takto hneď. Tak už keď som vedela, že ma toto čaká, tak som si hovorila, že dobre, ale teda no fakt halus, že to teda toto robilo. Všetky tieto krémy treba kombinovať s masážami proste tých stehín alebo zadku, s cvičením, hej, že nikdy sa nespoliehate na to, že si kúpite krém a zmizne ma celulitída, ale tak očividne toto je asi dobrý taký fakt, že echt spalová, ktorý by vedel fakt, že dopomôcť k tomu. Dobre, prejdem na sprcháče. Minula som kvetinkový od L'Erbolario, to je zase talianská prírodná kozmetika. A nájdete ich v niektorých obchodných centrách, normálne majú akože kamenný obchod. Viem, že sú v Avione a myslím, že aj v niektorých lekárniach ich nájdete. Veľmi príjemný. Toto, keď som sa týmto osprchovala, normálne som tú kvetinovú vôňu cítila aj po sprche, čo sa mi nestáva skoro pri žiadnom sprcháči. No a potom ďalšie dva sprcháče, ktoré sa mi minuli, je Marulový a Kalahari Melonový od Africa Organics, tiež prírodná značka. Nájdete ju aj v DM-ku. Úžasné, úžasné vône. Tento Kalahari bol úplne taký fresh, akože fakt ideálny na rannú sprchu. Úžasné, akože to som mala tiež veľmi rada. A na telo posledný produkt, ktorý tu mám, je tento body scrub od Naturebox, s ktorým som nebola spokojná, lebo toto podľa mňa okolo body scrubu alebo peelingu na telo ani nešlo. Veľmi jemné zrniečka, veľmi nariedko sú obsiahnuté v tom produkte, čiže
čiže mážete sa s tým, mážete a kúkate, že čo to vôbec má peelingovať, čiže ako toto za mňa slabé, ja som to používala ako normálny sprchač, lebo toto vôbec nič nepeelingovalo, takže teraz som si tu vyskladala takú sekciu, že SPF-ka, samopalováky, niečo na vlasy a už potom postupne prejdem k produktom na tvár. K tým SPF-kám domínala som SPF-ko 30 krém od Kiehl's, ktorý som dostala niek minulý rok. I bol taký masnejší na telo, čiže možno lepší pre suchú pokožku, ale ináč akože v pohode, ale skôr asi pre suchú kožu. Taktiež tento Astrid v spreji SPF 30. Je to mliečko, nie je to transparentný olej, ale veľmi príjemné. Veľmi dobre sa to rozotiera, rýchlo vstrebe, čiže toto sa mi páčilo. Niekto odporúčal na tvár aj toto SPF-ko od Sundance a toto bolo otrasné podľa mňa, masné, akože ja som toto používala vždy vlastne na chrbtý rúk, predtým než som išla sadnúť ráno do auta, aj tak som musela čakať dlhšie proste, než to zaschne, akože toto sa mi absolútne nepačilo, ja neviem, že či je to dobre pre veľmi suchú pleť, ale na tvár akože zmiešaná masná pleť, že vôbec nie podľa mňa. No, samopalováky som minula dva z edície Supple Bronze od Jai. Tento na tvár je veľmi taký jemný, skôr ako keby len dotonoval trošku tú tvár, nie je to, že by ju urobil úplne hnedu, ale veľmi príjemný krém, ja som ho dávala vždy večer. A taktiež aj toto telové mlieko je skôr o jemnom opálení, čiže veľmi taký fakt príjemný, možno vás to opalí o tón maximálne. Za mňa super. No, na vlasy som minula Paul Mitchell šampón, toto je kozmetika, s ktorou pracuje kaderníctvo You Hair Styling, kam chodívam na farbu a celkovo strihy a všetko. Ja už do toho kaderníctva chodím koľko 2 roky. Paul Mitchell značka mi veľmi sedí. Toto bol šampón na farbené vlasy a určite si ho budem v budúcnosti dokupovať, lebo verím tomu a mám aj taký dojem, že tým vlasom oveľa lepšie prospieva kadernícka kozmetika, takže toľko. No a minula som suchý šampón od Balei a toto sa mi teda nepáčilo, proste vôňa dobrá, ale moc to dobre toto nefungovalo na vlasoch, takže. Od Trendy Wrap som mala takúto masku na ruky, takú akože, že vyťahnete si normálne teda rukavice, ktoré sú namočené v nejakom sére, veľmi príjemné, hydratačné a čo bola sranda, ja už som niekoľko masiek na ruky predtým skúšala, tak táto mala normálne, vám to takto ukážem, že ste si mohli dať preč prstíky, ako keby mohli ste, nemuseli ste, že keby ste chceli niečo robiť. No ja som si to nedávala preč, lebo ja som si to dávala deň predtým, než som mala ísť k nechtárke. Ja som si vtedy zlúpla vlastne gel a mala som tie nechty úplne že zničené, dosušené, takže ja som si nechala pekne tie rukavice celé. Hydratuje to super. Ak máte nejakú akutnú situáciu, že potrebujete ruky ešte extra zhydratovať, tak toto je fakt dobré. Začnem hydratačnou maskou. Môj úžasná, tieto masky mám veľmi rada, takže tam nejako nemám veľmi čo. Kúpite v DM-ku. Ďalej tu mám masku, ktorú som vám ukazovala v videu Dracula terapia, pretože túto som dostala presne po tej Dracula terapii. Je to nejaká korejská značka, bola veľmi príjemná, úplne že nacucaná nejakým tým sérom, fakt veľmi dobre upokojila, zhydratovala, takže tá je super. Ďalej tu mám takúto medovú masku Holika Holika. Túto som mala z e-shopu koreankosmetika.cz, ináč máte tam s kódom, myslím, že Drews Beauty 10% zľavu, je to napísané dolu v popise. A tá bola príjemná, taká medová, že tá bola OK. No a druhú masku od Holika Holika, ktorú som mala z Korean Cosmetica CZ, tak tá mi normálne nesedela. Táto bola celá zle. Tá mala aj veľmi nejako divno vystrihnutú tú tvár a ona bola normálne taká suchá nejaká, že vôbec to nebolo tak dobre napustené tým sérom. To som normálne kúkala, že ty kokšo, takúto masku som ešte nemala, takže tá osobne sa mi nepáčila. No a týmto sme sa prehúpli už iba k produktom na tvár. Zoberiem to teda presne od začiatku, ako by mala fungovať skincare. A minula som odličovací olej od Jaya, ktorý sa mi nepáčil až tak veľmi. Trošku to bolo také až moc nejako tekuté, trošku ma to aj iritovalo v očiach, štípalo, takže tento nebol pre mňa úplne že ideálny. Od Holika Holika som minula aj takýto vajíčkový peeling. Je to v tvare vajíčka, pretože ono to obsahuje nejaké čiastočky z bielku a tie sú veľmi dobré na prečistenie čiernych bodiek alebo uhrov, keby sme sa mali vyjadrovať normálne. Neviem povedať, že či to úplne fungovalo, ale ten peeling je skôr taký na štýl enzymatického, že necítite úplne, že si nejakými zrnkami drhnete pleť. Jemný, príjemný, takže ak možno ohľadáte niečo takéto z korejskej kozmetiky, tak Holika Holika vajíčko. Ďalej som minula vzorku takéhoto hydratačného čističu od CeraVe. Mám od CeraVe gel čistiaci a ten sa mi páči viac ako toto. Toto bol veľmi taký
hutnejší gelík a presne som mala dojem, že toto by skôr asi sedelo suchej pleti. Na mňa to bolo také, neviem, ja preferujem tiež čistiace produkty skôr také jemnejšie textúrou. No, a minula som aj takúto vzorku od korejskej značky Wamisa, ktorú som mala z tvojej krabička CZ. Úžasný toner, veľmi príjemný, toto by som prijala mať normálne v celom balení, ja sa po ňom asi pozriem. Nádherná vôňa, veľmi príjemný, fakt akože wow, toto bol pre mňa veľmi taký sympatický objav. Minula som aj tento rúžový toner od Secretky, tiež korejská kozmetika. Ten som ukazovala v mojej večernej rutine, a teda ako vidíte, už je spotrebovaný. Celkovo z tejto edície tam viete dostať asi 5-6 druhov rôznych tonerov, takže môžete si vybrať na čokoľvek sa vám najlepšie hodí. Ďalšia záležitosť, čo sa dá označiť za toner, je táto kyslá voda pH 4 s nižším obsahom alkoholu od doktorky Sandry. No a toto sa aj čudujem, že som normálne minula, pretože toto mi prišlo, ako keby som si ocot dávala na tvár. Fakt tá vôňa je úplne, že ocot, proste skrátka ocot. Z tohto som nebola trikrát nadšená, ale tak verím, že to možno má nejaké benefity pre pleť, ale mňa toto teda dosť odrádzala tá vôňa. A minula som aj BHA Black Power Liquid od Cosrxu. Toto a AHA od Cosrxu sú dva produkty, ktoré si konštantne budem kupovať. Používam ich ako masku. Ak chcete o tom vedieť viacej, pozrite si to moje video o mojej večernej kozmetickej rutine. Dobre, prechádzam k sprejom na tvár a túto termálnu vodu od značky Pharmathesy som mala z výmeny. Veľmi príjemná, tam akože nemám veľmi čo o tom hovoriť, fakt, že bola super. Od značky Althea Organic som minula rúžovú vodu, túto som mala z Biorúža SK. Túto som rada nosila aj na cesty, lebo to má 125 ml a hlavne tá fľašička celkovo taká štíhla, že sa mi s tým dobre cestovalo, ináč samotná voda bola super. Pravdepodobne si nechám toto balenie, chcela by som totiž vyskúšať niekedy urobiť vlastnú aloe vera, takú tú vodičku vlastne v spreji, takže toto si chcem asi nechať na to. No a posledná voda, ktorá sa mi minula, je táto kaktusová od Kiehl's, ktorou som cestovala, lebo to je ešte menšie balenie, je to iba 75 ml. A tá bola super. Ja som sa dosť bavila na tom, videla som v nejakom videu Get the Look, že opisovala túto vodu ako lepič na osy. Že ona hovorila, že keď si toto dala, že tak v lete na ňu išli osy, ako pozerala som na to, že ty vole, no tak neviem, na mňa teda nejako špeciálne hmyzne sa dal po tom, čo by som si toto dala, takže neviem, prečo ona s tým priťahovala osy. A pravdepodobne si tiež ešte túto nádobu nechám tým, že malá, aby som si do nej prelievala proste nejaké vodičky na cesty. Dobre, ďalej hydratačné séra. Tento Revitalift od L'Orealu, tieto ampulky som vám už ukazovala. A tie som si brala nedávno, to bolo v máji. Tie som si brala do Egypta kvôli extra hydratácii, i keď ja som tam mala z tej morskej vody takú úžasnú nacucanú pleť, že si hovorím, bože, chcem stále žiť pri mori, lebo ja som si pripadala mladšie o 5 rokov. No a normálne, že čo som kúkala to zloženie, tak toto nie je až také zlé. Samozrejme, preferujem kyselinu hyaluronovú od iných značiek, ale viem, že zase veľa ľudí má rado produkty z drogerie, takže možno na nejaké, možno taká kúra na nejakú intenzívnejšiu hydratáciu, akože OK, ale hovorím, akože osobne mám kyselinu hyaluronovú radšej od, ja neviem, Hadalabo alebo The Ordinary. A ďalšie hydratačné sérum na tvár, čo sa mi mýlo, je toto Honey All in One od Cynic, korejská značka. Mňa aj iné užívateľky korejskej kozmetiky dosť naštvali, neviem, či samotná značka, strašne zdražili. Všade, kde sme pozerali tieto séra, proste na eBay, YesStyle, niekde už dokonca ani nie sú. Bežne ste toto vedeli kúpiť za nejakých 18 eur, teraz to majú za nejakých 35, akože nerozumiem tej cene, či sa to začalo tak vypredávať, že zrazu dvihli ceny, ale akože za 35 mi to príde dosť veľa, aj napriek tomu, že to má 250 ml, ako vidíte, že to je fakt veľké balenie. A viete kúpiť niečo takéto, že s kyselinou hyaluronovou, to podľa mňa môže byť tiež zaujímavé a napríklad asi aj lepšie ako to od L'Oreal, lebo korejská kozmetika formuluje lepšie zložky v tých produktoch a kvalitnejšie, takže toto bolo ináč úžasné. Ráno som si tiež niekedy zvykla dávať a najmä cez víkendy tieto také patch alebo ja neviem, tie hydrogelové také masky pod oči. Úžasné. Tieto boli s extraktom zo slimákov, s mucínom a bolo to super hydratačné, veľmi príjemné. Niekedy som si to dávala aj na tieto prásky, keď som mala, ja neviem, za sebou zlý večer alebo že som bola nevyspatá. Toto bolo fakt super. Je to od značky Ionlip. Túto značku nájdete na Korean Beauty Net alebo Korea, neviem, budete to mať v popise.
A je to fakt, že lacná značka. Podľa mňa možno asi taká dobrá pre začiatočníkov s korejskou kozmetikou, lebo nie je drahá. Poskúšajte si tie veci, či vám to sedí, či vám sedia vône, konzistencie a tak. No a prejdem teraz na ságu The Ordinary, lebo od nich tu mám, že úplne najviac produktov na svete. Toľko. Keď som hovorila o tých očiach, používala som aj toto kofeínové sérum. Niekto hovorí, že mu vôbec nefunguje, ja vidím, že áno, mne to veľmi pomáha trošku zredukovať tmavosť kruhov, možno niekto, kto má úplne silné kruhy, tak mu to nepomôže. Mne sa to páči, mne to sérum vždy vydrží veľmi dlho, je veľmi príjemné rýchlo sa vstrebávať, čiže ako je za dobrú cenu. Ja nemám o čom, že je možné, že si ho zase objednám. Minulo sa mi aj Resveratrol Ferulic Acid a toto bol v podstate antioxidant. Veľmi príjemný, dlhšie síce trvalo, než sa vstrebal na mojej koži, dávala som ho na navlhčenú pleť. A taktiež som spotrebovala aj tento Pinogenol 5%. Toto má strašne milé balenie, lebo je to iba 15 ml, že fakt je to také sympatické na cesty. Je možné, že to balenie si aj presne zase nechám na prelievanie niečoho. No ďalej tu mám Alu, som vypoužívala Alpha Lipolic Acid. Ale je silný antioxidant, používa sa iba večer, maximálne 3-krát do týždňa som ho používala 2-krát, hovorila som o tom vo svojej večernej rutine. Je možné, že asi si to objednám znovu, lebo došlo mi toto a došlo mi aj silné C-čko od The Ordinary, čiže to už sú dva silné antioxidanty, o ktoré som prišla. Teraz vlastne používam večer len Differin a potom striedam tam dní, kedy si dávam len bufet alebo niečo, sa cítim byť taká, že chcelo by to ešte asi nejakú riadnu šupu zaradiť do toho režimu. Takže je dosť možné, že si tu Alu asi objednám ešte znovu. Už teda keď som načrtla, tak áno, minula som teda aj toto C-čko. Tiež som presne všetko toto spomínam v tej svojej večernej rutine. No a tento retinoid 5% som musela domíňať už dosť dávno v skválane. A mne tieto retinoidy a retinoly od The Ordinary vždy sedeli príjemné, dobré, a teraz používam Differin krém, takže dlhšie asi už potom to nesiahnem a taktiež mám nejaké retinolové sérum, ešte nenačaté a retinolový krém od La Roche-Posay, na ktoré sa chystám, takže Ordinary retinoly na chvíľku nechám tak, ale je to tiež niečo, čo proste mne dlhodobo nejako sedelo a dlhodobo som to používala. Dobre, minul sa mi aj tento olejček od Kiehl's Midnight Recovery Concentrate. Mne sa toto celé rozpadlo, tá pipetka a tak. Ja nechápem, ale niektoré produkty, proste ja to mám v šuflíku a ja neviem, či tým pohybom, že ak otváram šuflík, tak proste ak sa to tam vála, tak tomu dojdu veci, ale proste ja neviem, mne sa často stane, že sa mi úplne rozpadnú vrchnáky a tak, to nechápem. Toto je úžasný olej, je to z bestsellerov Kiehl's. Ono to obsahuje veľmi veľa olejov, treba však pozrieť, že či nie ste náhodou na niečo z toho alergický. Tento obal si však nechávam a spoločne s týmto ich plánujem zaniesť niekedy do Kiehl's, pretože Kiehl's má recyklačnú politiku a keď tam zaniesiete obaly, ale z veľkých produktov, nie z cestovných, tak získavate pečiatky a za určitý počet pečiatok získate potom vzorky, získate vzorku vlastne v papíriku, alebo potom dostanete normálne ten produkt také tej vzorkovej veľkosti, čo je super na cesty. Čiže ja to veľmi rada využívam a plus akože rada podporím túto myšlienku, pokiaľ teda oni majú niečo s tou recykláciou, ja by som toto vyhodila do obchodu, takže keď oni to vedia lepšie zužitkovať, prečo nie? Dúfam, že toto mi zoberú bez toho vrchnáku. No a posledný produkt, ktorý tu mám, je krém na tvár od Dermacol Black Magic. Tento krém tiež viem, že mnohí ľudia úplne, že zhejtili, že proste nie, ja som ho používala na noc. Náhodou mne nevadil, ale rovnako ako tá čierna podkladová báza, nemôže sa toho nanášať veľa, proste tiež som musela naniesť toho menej na navlhčenú pleť. Tá konzistencia je taký gélik, čiže v podstate podľa mňa pre zmiešanú masnú pleť by toto mohlo byť dobré a vravím akože mne to vyhovovalo, vôbec to nezanecháva nejakú čiernu tvár, hej, toho sa nemusíte bať. Týmto sme na konci spotrebovaných produktov. Neviem, čo by som vám ešte na záver asi povedala, iba asi to, že sa budeme vidieť pri nejakom ďalšom videu. Čaute!